Dobrý deň, moje meno je Peter Kúkoľ, pracujem ako primár oddelenia pneumológie a fyziológie v Národnom ústave tuberkulózy, pľúcnych chorôb a hrudníkovej chirurgie vo Vyšných Hágoch. No a okrem toho vediem aj bronchologické pracovisko u nás. Na tomto veľmi milom podujatí som mal možnosť prezentovať naše skúsenosti s aspiráciou cudzích telies, to znamená s vdýchnutím cudzích telies do prieduškového stromu a s následným manažmentom. To znamená s bronchologickým odstraňovaním týchto telies, s možnými komplikáciami a spôsobmi ich riešenia. Veľmi ďakujem za túto možnosť a bol som rád, že som mohol sprostredkovať obci všeobecných lekárov naše skúsenosti. Ja si myslím, že pre všeobecných lekárov je veľmi dobré, že počujú prednášky z rôznych oblastí medicíny, pretože oni sa stretávajú so všetkým. So všetkou problematikou, ľudia prichádzajú s rôznymi ťažkosťami, ale často ich môžu zaskočiť práve také neočakávané veci, ako je aj vdýchnutie cudzieho telesa. A takto budú vedieť, kam sa môžu obrátiť, čo sa s tým pacientom bude diať a hlavne čo mu hrozí, ak by sa ten liečebný alebo vyšetrovací postup oneskoril.